láska je tu s nami, buďme s ňou. Chce sa nás toknúť. Láska, necestuj tým vlakom. To je nákladný, poď radšej osobákom. Najkrajšia si, keď si češeš vlasy. O ten kameň, ktorý v ceste stál. Kopol som ju zo skaly. No tak čo letíš tak pomaly? Peťo nať spravia, lezu po tých skalách, vyjdu hore a hovorí: Peťo, musím ti niečo povedať. Ja čakám si ho dieťa. Nikto nezachytí, to je len nás.